už máme za sebou tie bežecké tréningy a myslím, že sa všetci tešili do Turecka na dobré ihriska a dobrých superov. Takže už sa ľahšie trénuje a sa vždy teším do toho Turecka. Zatiaľ počasie je dobré, takže zatiaľ super. Dohodli sme sa s trénerom, že budeme hrať 20 minút a noha už drží dobre, ale musíme to tak postupne zaťažovať a ešte som sa trošku matal, ale už ďalší zápas to bude zase lepšie. Tak myslím, že sme hrali dosť dobre, čo je môj názor, a keď 3-0 vyhrávame, už by sme to tam mali tak zdramatizovať, mali by sme to udržať, ale mali sme tam ešte veľa šancí, čo sme nepremenili, na tom ešte popracovať a bude dobre. Noha drží, stále ju ešte cvičím, stále ju spevňujem, ale už necítim žiadnu bolesť, takže už je to super. Teraz už idem na 100% aj v tréningoch, aj v zápasoch, aj stále. Tak každý, myslím, že každý už sa teší na ligu a na fanúškov hlavne aj. A treba sa udržať hore a čo najďalej v pohári a čo najviac bodov nazbierať. Tak máme, každý deň sme mali vlastne dva tréningy. Keď bol zápas, tak jeden, teraz je, chalani majú regeneráciu, zajtra zase zápas. Takže nejaké masáže teraz dobre, nech zregenerujú chlapci a do mora. A na zajtra sa pripravíte zase vyhrať. Som bol v mori, už aj dvakrát a pôjdem aj dnes. More je slané a studené.